Miško, stávame. Dobre, idem do školy, či čo zase, keď už to je ráno. No, chcem ti niečo ukázať, také prekvapko som urobil. No tak idem za tebou. Kde to je na streche, nebodaj. No, hej. No tak ide. Ako má to byť dobré prekvapko. Poď semka po Roberiku, po OK, idem. Ide. Troška to ide troška ťažšie. No jasne. Aha, díky za počítač. A máš tam aj YouTube button, lebo viem, že ty točíš na to YouTube, tak aby sa ti darilo, tak som ti dal také menšie prekvapko. Si mi to vyzdvihol na pošte, nie? Hej. Díky. A ešte tu niečo pristávam. Možno. Dobre, tak rozmýšľam, čo idem robiť. Asi pôjdem do školy, lebo nie, vlastne uvidím ešte. Lebo som si jeden YouTube button do školy, chcem poflexiť pred spolužiakmi, že mám YouTube buttony. Tak ja idem do školy. Tak čo to ti? Tak ahoj, idem do roboty už, lebo mi povedali, že mám ísť troška skôr do roboty. Jak by ste dali na toto video veľa lajkov, tak by som išla aj do kamaráta. Meno, neviem, ak sa už volá. Andrej. Andrej? Aha, Andrej sa volá. Dobre, tak ja idem. Dobre, neviem, to som nabudol, ale som nabudol. Dobre, tak asi idem po veci nejaké, proste do školy som zabudol. Ja som musel ešte nepovedať po niečo, tak idem. Ešte späť. Dobre, tak čo je to? Dobre, idem už do roboty, ináč ja pracujem na stanici. Policajnej? Hej. Dobre, tak rýchlo. Kde mám tie veci, čo tu robím? No, ty 360 on my hands. Spolužiakom ukážem, že mám YouTube button. Som zvedavý, ako sa mi bude dariť. Dúfam, že dostaneš také jednotky dneska. Veď mohol by som. Týka čo, kedy už no už dneska do školy. Je to motorka docela rýchla. Ešte som si ju kúpil za YouTube Money, teda za výplatu. To je jedno. Bola dosť drahá. Dobre, tak ahoj Miško, ja som už v robote. Dobre, čau. Rýchlo. Čo som sa tu zasekol? Nestihnem zase školu. Čo je? Makaj motorka za 100 000 eur. Nestále 100 000, stále tak 8 000 robuxov. 8 000 robux. 8 000 robuxov, no dobre. No kúpim nie. Dajme, že som kúpil. Dobre, rýchlo. Škola, dovidie. Pohni si, hej. Dobre, kde je učiteľ? Dobre, tak pozriem sa, čo mám všetko. Tak nič. Je to button, si dám dozadu. Dobrý deň, Miško, ahoj. Ahoj, učiteľ. Potom príď do triedy, hej? Jasné. Matika. Som, že budeš skúšať. To bude zase náročné toto celé vyprodukovať. Dobre, tak kde to je? Dobre, makaj. Ja. Veď to, čo robím. Kde mám tie kľúče zase od tej skrinky z prostej? Dobre, tak kašľam na to. Dobrý deň, učiteľ. Dobrý. Dobre, tak idem počítať príklad 5x5. Či 5 deleno 5. 5 deleno 5 je 1 sa mi zdá, že 5 deleno 5 je 1. No, nemusel si to počítať, lebo to bol dosť plácky príklad, my sa niečo iné učíme, ale okej. Dobre, tak ja si idem sadnúť teda. Tak čau, tie učiteľ. Tak dneska sa ideme učiť. O čísle. O čom sa ideme učiť? Čo tu robím? Zase za brikule takým točím, číslo točím. No, som zvedavý, či to budete vedieť. Je to docela dobré. Podľa mňa to bude nejaké známe číslo z internetu, alebo TikToku, lebo ty si TikTok učiteľko. Yes. A je to... To číslo určite nikto nepozná, jasné, najlepšie číslo sveta. Podľa mňa to bude nejaké známe číslo. Aké myslíš? 6, 7. Áno, uhádol si. Ideme sa dneska učiť o 67. To si zapíšem. Hej, a radšej by si neušiel, tak to tu zabarikadujem, lebo potom, keď to povieš ostatným, tak všetci budú robiť to číslo. Ne, pomoc. Tak, myslím si, že by to mohlo stať. To vidím, tak ja idem späť tedy. Ale sadni si na to miesto, okamžite. Ty kokso, tak toto bude GG.
To bude GG. A ty čo to voláš, mamky? Ja točím video, pán učiteľ, to je jedno. A mamku mám v robote, to je jedno. Dobre, no čítaj. Tatko je doma. Čítaj, alebo sa učí. Ja Dobre. to tu celé zablokujem, okamžite si sadni a jak tu prestúpiš. Ja točím, pán učiteľ. Ja točím na YouTube, ak toto blokujete. Ja idem natočiť radšej Counter-Strike. Dead, easy, kill. Dobre, tak idem začne iné natočiť asi. Tu napíšem, daj odber na kanál Ultra Legendary Trio učiteľ, či duo. Ultra Legendary Duo kanál, subscribe. Pán učiteľ, už to tu konečne dáte? Ako sa tvoj kanál volá, vole? Ultra Legendary Duo. Čo tam točíte? Futbal, Brugej, teda toto mestečko, nejaké rady do života a tak ďalej. No dobre. Tak ti dám odber možno. Ale ak to povieš jedno to číslo, to čo tam je na tabuli, tak ťa zlikvidujem. Dobre. Jdeš, učiteľko. Dobre. Bol som na tom záchode, dobre. Dobre, určite ja sa nekúkam, idem sa pozrieť tak na neho z okna. Kde je ten Miško? Kde je? Horí! Rýchlo choďte preč, rýchlo. Niečo sa tu vykrutilo, neviem čo sa stalo, ale prišiel som do triedy a začalo to tu horieť. Začalo to tu horieť. Nesmieme nájsť. Kde je ten Miško? Kde je ten? Get out. Dúfam, že ten žiak neušiel. Dobre, tak nemusí, lebo tu dvoje, ja poviem nejaké sračky. Dovidenia, škola. Nie. Dúfam, že... Dovidenia! Miško, stoj! Oj. Staňte ty. Pán učiteľ nič nevie. Miško nám ušiel! Po ňom, rýchlo! No nechytia, ja som stanter. Ja nechytíte nikdy v živote, nikdy ma nechytíte, ja som rýchlejší než vy dva dokopy. Dobre, dajte like a odber a čus!